I saw Phobia Kid today and he was really black. I don't know what's wrong with him, but he had something wrong with the skin. Strašne rasistická otázka. Keď má pes 1 rok, tak je to 7 pre ľudských rokov. Ako to funguje v prípade černochov? Nechápem, lebo som neger. A mám pocit, že tam sú nejaké bitches. V jednom texte spomínaš na večeru božkov a k tomu 10 pizzeroškov. Nevyzerá to tak, že by si dbal o svoje zdravie, hlavne čo sa týka stravovacích návykov. Áno. Proste, OK, Pizza Boy, prosím ťa, povedz nám k tomu niečo viacej. Nejeb na svojich fanúšikov a staraj sa o to, čo robíš. Ignorant. Nejebem na svojich fanúšikov, mám ich strašne rád, sú to moji miláčikové a každý večer si nad nimi a bez nich by som to ani neprežil. A chcem povedať k tomu, že Pizza Boy je text presne pre nich, z lásky spravený. A mám ich rád, ako mám rád aj teba, ako mám rád aj jeho a jeho. Je to úprimná láska. Potrebujem komentár od teba k môjmu textu. Vnímaš ma? Hej, počúvaj ma, Phobia. Ideme na ten text. Hej, 3, 2, 1. Dneska tu sedíme s Phobia Kidom, nech si ma nasrať, lebo dostaneš dildom. Ale nie, je to bolár, je to rapper. Sadni si okamžite na tie schody. Ty si sadni. Nie, ty sadni. Ty si sadni. Nie, ty sadni. Ty sadni. Ty sadni. Ty sadni. Ty si sadni. Dneska tu sedíme s Phobia Kidom, nech si ma nasrať, lebo dostaneš dildom. Pridá sa k tomu aj Pitlik Bilbo, ten skurvený hajzel je úplne mimo. Zavčera dá do nosa aj celé kilo, raz mi chcel dať dokonca aj rimjob. Anal mu smrdí jak Palfiho sídlo, vždy keď je zhulený, tak rád hrá činčong. A čo ten dvojzmysel v slove servítok, na konci strovy poviem, že ping-pong. Teraz sa striedame a dáva otázky vyjebaný Phobia Kid, takže moja prvá otázka je... Dáš mi cigu? To vyzeralo trapne, keď som to zhasol, ale aj tak to horí. Dáš mi cigu, prosím ťa? Môj človek. Takže, moja ďalšia otázka je na tvoju bradu. Horí. Máš ju na sebe? Bradu? Áno, na to zapýtam. Nie, to je Zuzia. Moja druhá otázka je. Točíme tu rozhovor. Sme tu ako chudáci pri jednej vyjebanej stene, zatiaľ čo nám utekajú kurvy, alkohol a všetok pôžitok života. Prečo stojíme tu? Pretože robíme rozhovor s jedným z najčasovejším Odber, why not? Reperom na Slovensku. Hej, Phobia Kidom, OK. Wow. Kameraman sa vyjadril. Keď sa kameraman vyjadri ku videu, je to posvetné. Tvoj chain je pravý? Nie. Alebo ľavý? Nie. Nie. Keby môžeš mať niekoho v trojke na Slovenske, do piče, keby môžeš mať niekoho na trojke, akože do piče, OK, ešte raz. Keby môžeš mať niekoho v trojke a je tam chlapík a je to typek zo slovenskej scény, rapovej, kto by to bol? Určite ty. OK, toto je taký tvoj prvý úplne taký, že rozhovor pre... Prvý exkluzívne. Kámo. Prvý... Odobere nás. Nechytaj sa ma. Tu hore, one. Nechytaj sa ma.
Nechte sa ani toho S mikrofónu. mojím pseudobelochom. Mám rád takéto hypizacké rozhovory, dlho som si nešiel na hypizackú bradu. Vraví, že sa jej nemám chytať, ale nič s tým nespraví, ale odoberajte náš kanál, lajčiky potešia, komentáre potešia, teším sa na nich, ako si sadnem proste doma kurva za kompom a pozriem si všetky komentáre. Drž hubu na chvíľu aspoň. Keby si môžeš zmeniť hociak pseudonym, okrem Fobia Kid, a keby to bolo? Asi Kidfobia. S kým by si dal teraz najradšej nejaký feat? Tak fet by som dal s hocikým, ale feat. Feat. S Glebom by som veľmi rád dal feat, lebo je to môj kolega, parťák. Videl si ho niekedy holoho? Áno, jasné. Pre televíziu. Fuck off. Fobia. A otravný homosexuálny hippík. akože preto, že si čierny, nemyslí si o sebe nejaké plusové veci, hej? Ja si ich myslím o ostatných ľuďoch. Ako napríklad po tebe. Fuck off. Odoberajte náš kanál. OK, zmizni. Teraz bude gangster. Zmizni záver. Toto je môj rozhovor.